vzdelávanie. Vítajte na dnešnom webinári spoločnosti Skyway Capital. Dlhšiu dobu ste ma nevideli, nepočuli. Predtým, ako začneme, dajte mi prosím vás do chatu spätnú väzbu, feedback, že ma počuť, vidieť, že je dobrý zvuk, že je všetko v poriadku, vše dobré. Peťka, tri hviezdičky, OK. Dobre. Poďme na to. Máme toho dnes celkom veľa. Myslím, že rad radom prejdeme všetky tie veci, ktoré v poslednom čase nás trápia a zaujímajú, samozrejme vás. V prvom rade vidíte kryptokonferencia 17.11., 17. novembra, 17. listopadu, v piatok v Brne. Určite, ktorých vás zaujíma tá blízka budúcnosť ohľadne tejto témy, tak ste samozrejme všetci vítaní, lebo táto konferencia, alebo táto konferencia je práve možnosť, ako dostať tie informácie, ktoré vám pomôžu v budovaní nášho obchodu. Konferencia začína od 13. hodine. Dostali ste všetci oznámenie. Cena 29 eur, respektíve 800 českých korún. Kto sa nenahlási a nebude platiť dopredu, tak tam, keď si bude platiť, tak bude 37 eur. Určite vieme, z jakých dôvodov. Takže poprosím, tu sa ľudia prihlasujú, že vo vašom záujme majte tam čo najviac ľudí. Určite vybavíme niektorého z raditeľov a keď všetko pôjde tak, ako má a všetky veci sa udejú tak, ako sa majú udiať, tak nás navštívia generálna raditeľka z spoločnosti Skyway Holdingu pani Nadia Kozerová, viem, že manželkou pána Junického. Bude prvýkrát, chcel som povedať, že na Slovensku, no v Čechách, na Slovensku určite. Takže sa môžete tešiť. Samozrejme, prislúbila, že pokiaľ je do toho niečo nepríde a bude prítomná a nebudú musieť riešiť nejaké závažné úlohy v Minsku, tak rada nás príde podporiť, rada nám odovzdá najnovšie informácie ohľadne holdingu. Toto je taká jedna vec, na ktorú by som chcel, aby ste sa zamerali. V tomto roku už žiadna konferencia nebude. Ešte uvažujeme o také jednej akcii, kedy v strede decembra, ale to sa bude týkať ľudí, ktorí prednášajú top expertov, takže ešte asi zorganizujeme takéto jedno stretnutie. V poslednom čase sa dosť veľa hovorí o možnostiach platby na investíciu. Tak ja by som predtým, ako vás poinformujem o mojej ceste do Minska a samozrejme o ďalších informáciách, tak rád by som vás informoval, čo sa implementovalo na našich stránkach. Možno niektorí už ste to zbadali, niektorí viete, niektorí neviete. Začala tá situácia byť v bankách na Slovensku a v Čechách. Ja si myslím, že v celej Európe, že banky nad určitú sumu, ktorá sa prevádza bankovým prevodom, slabo počuť. No, čo s tým môžeme urobiť? Počkajte chvíľočku. Musím to zmenšiť. Ja som na maxime.
že môžem urobiť jednu vec, že budem viacej kričať. Čiže banky zaviedli postupne pre svoje interné záznamy, majú to nariadené zrejme z Európskej centrálnej banky, že musia uviesť dôvod transakcie, dôvod prevodu alebo účel, tak by som radšej povedal. A stretol som sa v tomto týždni s viacerými ľuďmi, ktorí prevádzali vyššie sumy, že banky jednak od nich žiadajú pôvod peňazí. Samozrejme, to je problém každého z vás, z každého z nás, aby sme vedeli zdokladovať, odkiaľ máme tie peniaze, ktoré prevádzame. No a pýtajú sa na účel. A dokonca písomne vyzývajú, oni ten prevod urobia, ale písomne vyzývajú, vyzvali, poslali mi niektorí klienti, že aby tieto dve veci udali. Pôvod peňazí a účel. Na to som hovoril hneď s pánom generálnym riaditeľom Skudriašovom. A dali dokopy, respektíve zverejnili zmluvu o konvertibilnom úvere. Ja sa k tomu vrátim, len chcem prejsť, ako sa k tej zmluve môžete dostať, ako si ju môžete treba zdať do počítača, vytlačiť a čo obsahuje. Jednoducho sa k tomu dostanete jedno, aký program si vyberiete, či splátkový alebo jednorázový. Idete na, ja si pokúsim tu dať šipku. Vidíte tú šipku? Červenú, tú, ktorou pohybuje, myslím, že áno. Čiže vyberiete si niektorý z investičných programov, ako som hovoril, jedno, či je to jednorázový alebo splátkový. Kliknete na vybrať ako klasicky. Musíte, tuto objaví sa vám cena, akú máte zaplatiť. Objaví sa vám počet uzavretých startupových akcií alebo podielov. Máte tam diskont splátky a musíte mať zakliknuté, že uhradiť z iného platobného systému, tento. V tom prípade, alebo hneď sa vám objaví táto kolónka s tým medzibankovým prevodom, ktorý je známy, že? A tuhle jednoducho si kliknete na kúpiť. Ukáže sa vám táto stránka, že áno, tlačením potvrdíte, akceptujete podmienky investovania na splátku, tlačíte áno. A potom sa vám objaví táto stránka nákup akcií. A tu môžete čítať, že konvertibilná úverová zmluva. Prosím vás, ak to len chcete vytlačiť, tak neklikajte na investovať, ale kliknite na túto zmluvu, že čo to je vlastne tá konvertibilná úverová zmluva. Objaví sa vám tá celá zmluva hneď na vaše meno. To znamená, že medzi kým je táto zmluva podpísaná. To znamená, že alebo kto sú účastníci tej transakcie. Ja nebudem ukazovať samozrejme celú zmluvu, lebo je dlhá, len vypichol som zo pár dôležitých vecí. Čiže tu ten convertible note agreement, je to v angličtine a v ruštine. Banky akceptujú angličtinu. Ja sa to budem snažiť dať, preložiť čím skorej, ale pokiaľ máte proste možnosť známych, tak dajte to niekomu, nech vám to preloží, nech to máme aj v slovenčine. Čiže je to zmluva medzi Global Transport Investment s údajmi, medzi Skyway Capital, čiže First Skyway Invest Group, Skyway Capital rovná sa First Skyway Invest Group, ako garant
Skyway Invest Group vystupuje ako garant a medzi vami. Čiže to de facto zmluva medzi Global Transport Investment a Solar František, tu vidíte. Garantom tejto zmluvy a podmienok, garantom podmienok, ktoré sú popísané v tejto zmluve, je First Skyway Invest Group, čiže Skyway Capital. V tejto zmluve nájdete samozrejme komplet vaše údaje, číslo pasu, bydlisko, meno. Nájdete, samozrejme okrem iného, koľko podielov, koľko uzavretých akcií dostávate, že je tam počet. Aj keď si nakúpite alebo otvoríte si splátkový program, tak tam máte celé množstvo a celú sumu, ktorú potrebujete splatiť. To znamená, že ja som si otvoril ten splátkový na $500, mesačná splátka na 10 mesiacov, čiže mám tu celkový počet podielov, mám tu celkovú sumu, vidíte, nie 500, ale 5000. To znamená, že za $5000 dostávam ten príslušný počet uzavretých startupových akcií. A táto zmluva je akceptovaná bankami, lebo sú tam popísané podmienky. Tá konvertibilita sa viaže k tomu, že tu v tejto zmluve je napísané doslova, že spoločnosť vám zaručuje, že zabezpečí IPO, čiže Initial Public Offering, že pôjde na burzu, že vám garantuje, že v prípade toho, ak vy si maximálne do 3 rokov požiadáte o vrátenie vášho vkladu, ten vklad vám vráti. Čiže všetky tieto informácie sú v tejto konvertibilnej zmluve. Ja sa k tej konvertibilite ešte vrátim, ale aby som ozrejmil jednu takú vec. Viete, že na fungovanie startupových spoločností sa jednak popísalo veľa, ale veľmi málo sa ide tými autormi dovnútra, do systému. Napríklad slovenská vláda vládnym uznesením číslo 736/2013 prijala takú vec, že zlepšenie kapitálového financovania pre startupy cez štruktúru Slovak Investment Holding, to je názov, a okrem financovania prostredníctvom Slovak Investment Holding, kde sa v súlade s uznesením vlády, ktoré som citoval, očakáva, že jeden z portfondov bude spravovať SBA, sú pre startupy významné aj iné formy financovania, napríklad konvertibilný úver. To je kombinácia financovania s poskytovaním dlhodobých poradenských služieb. A tu je odpoveď, aby hra bola čistá, lebo som dostal rôzne maily, za ktoré jednak ďakujem, ale aj budem na ne odpovedať. Lebo ste sa niektorí pýtali, a prečo tu Skyway Capitály nemáme nič v ruke a prečo vo Svigu podpisujú programy nejaké, to, čo sme aj my. No, vo Svigu sa podpisujú poradenské služby, že? Na tej faktúre sú uvedené, keď sme predtým zvykli platiť vo Svigu, tak na tej faktúre bolo, že za nejaký poradenský balík a tak ďalej. Čiže toto je ten konvertibilný úver. Čiže vy poskytujete spoločnosti. Samozrejme, že je to za každým rizikový kapitál, lebo startupy fungujú
viacerými spôsobmi. A v tomto dokumente, z ktorého som toto čerpal, vidíte, že to je 304. strana. 304. strana dokumentu, z ktorého som čerpal. Tu sa popisujú startupy na Slovensku, vývoj, funkcia, spôsob financovania, spôsob fungovania, spôsob štruktúry. Dokonca sa popisuje jeden spôsob financovania ako crowdfunding, to, čo robíme my. Čiže nerobíme nič nelegálne, robíme všetko v súlade. A to aj pán Junický ubezpečil, že všetky potrebné veci, ktoré sa týkajú nášho projektu, ohľadne financovania projektu, Global Transport Investment, ako tá hlavná spoločnosť má v poriadku podľa medzinárodného práva a podľa medzinárodných pravidiel. Ak sú nejaké iné odlišnosti v tej ktorej krajine, to, čo sa udialo napríklad teraz, že slovenské české banky začali pýtať tieto dokumenty, tak sa na to reagovalo a spoločnosť prispôsobila ten softvér, že okamžite môžete si vytlačiť túto konvertibilnú zmluvu, kde sú všetky relevantné informácie potrebné pre banku, aby vám nerobila prekážky. Vytlačíte, idete do banky s prevodným príkazom, pokiaľ banka vás požiada, akým účelom prevádzate 20, 30, 50 tisíc, tak nech sa páči, dáte kópiu. Už je to podpísané aj s Kudriašovom, vy si to len podpíšete a viete to dostať banky. Čiže preto to takto vysvetľujem polopate, aby ste každý tomuto pochopili, aby ste to vedeli vysvetliť ďalej. Zajtra, pondelok o 10. budem jednať s manažmentom spoločnosti a budeme preberať tie ďalšie otázky ohľadne úmrtia a certifikáty a dedické konanie, legálnosť, vytvorenie tých poradných tímov, aj tá, spýtam sa tú kompenzáciu pre top expertov alebo expertov, ktorí dosiahli túto pozíciu pred Ecofestom. Čiže samozrejme, budem žiadať, aby rozhodnutia sa konzultovali minimálne s regionálnymi lídrami. Čiže z tohto vyplýva jedna vec, že toto máme ošetrené. A rôzne pochybnosti o tom, že to je legálne a tak ďalej. Ja som hovoril, že a v tomto dokumente, ja som ho celý ešte nepreštudoval, sú poukázané aj tie fakty, že veľmi ťažko banky spolupracujú, už ani nehovorím s offshore spoločnosťami, ale so startupovými spoločnosťami, nakoľko myslím, 75% startupových spoločností skrachuje. Predtým, ako uvedie službu, alebo ten výrobok, alebo tú technológiu do života. Čiže banky sa boja poskytovať financie na odfinancovanie tej prípravnej startupovej fázy. A toto je presne aj náš prípad. My stále hovoríme jedno a to isté dokola, že pán Junický mal ochotu a 2 roky jednal s rôznymi bankami, finančnými inštitúciami, s oligarchami a tak ďalej. A aké boli požiadavky od týchto partnerov? Že banky nechceli, lebo sa báli, že? Oligarchovia chceli a finančné skupiny chceli, ale chceli mať veľmi veľký podiel, majoritu. A toto je potrebné proste aj zdôrazňovať, že a tu môžete vidieť, môžete čítať, že napríklad tu sa píše, že podpora zlepšenia prístupu startupov ostatných malých a stredných podnikov možnosťam financovania v Európe v súvislosti s tým predloží ministerstvo financií. Ešte v roku 2015 naše ministerstvo malo predložiť nejaký návrh
A myslíte, že doteraz, keď máme koniec roku 2017, že je v tom jasno? Že máme nejaký návrh? To nemáme. Takže predložiť komplexnú štúdiu zamerania na hodnotenie možností prístupu slovenských startupov tým zdrojom financovania v Európskej únii, vymedzením faktorov, ktoré bránia financovaniu domácich startupov zo strany zahraničných investorov. Štúdia má navrhnuté odporúčania na odstránenie prekážok cezhraničného pohybu kapitálu. Opakujem. Štúdia má navrhnuté odporúčania na odstránenie prekážok cezhraničného pohybu kapitálu. Takže už odteraz si myslím, že každému, kto je dneska na tomto webinári, je jasné, že nerobíme nič protizákonné. A už to vás chcem poprosiť, prosím vás, neposielajte mi maily takého znenia, je to legálne, je to také, ja v tom vidím problém, a prečo to nie je, prečo to nemá a malo by to byť. Všetko, čo je potrebné z medzinárodného právneho hľadiska, je košer. Áno, my nie sme startupová spoločnosť, ktorá vznikla na Slovensku. Ale rokovali sme aj o tom s pánom Junickým, že možno by nebolo od veci založiť tú spoločnosť Skyway Slovakia alebo tak. Je to samozrejme ešte otázkou ďalšieho rokovania. Ja som vám len chcel poukázať na to, aby ste boli kľudní, aby sa nerobila panika, ako pri týchto mailoch, ktoré som dostal, že biznis prestáva fungovať. Neprestáva. Biznis ide dopredu. Ja som hovoril, myslím, na poslednom webinári, že prvýkrát spoločnosť v septembri prekročila 10 miliónovú hranicu investícia. Slovensko, my sme začínali na nejakých 450 tisícoch a za september ten obrat bol okolo 850. Takže nebol by som rád, keby sa šírili sieťou nejaké polopravdy a dezinformácie, že biznis ide dole. A tie opatrenia, ktoré teraz robila spoločnosť Skyway Capital voči top expertom, vôbec to nie je hasenie situácie, ako ste mi niektorí písali. Je to reakcia na tú situáciu, ktorá sa vytvorila. Napríklad obchod v Českej republike, viete, že robili sme retorické školenie, kde 80% ľudí bolo teraz v Českej republike, robili sme to v Brne asi pred 3 týždňami, že chodím do tej Českej republiky, začal som sa venovať tomu biznisu tam. Česká republika začínala tiež okolo na 250 tisícoch a v septembri dosiahla 957 tisíc. Prvýkrát urobili viac, ako sa urobilo na Slovensku. Opačná situácia je v Maďarsku. V Maďarsku ten obchod veľmi stagnuje, ale to má zase príčiny, vysvetliteľné príčiny. Ja som o tom jednal aj teraz piatok som bol v Budapešti. Ale maďarskému biznisu sa nebudeme venovať. Nás zaujíma ten obchod, ktorý je tu, ktorý je na Slovensku a ktorý je v Českej republike. Tie veci, ktoré sa udiali,
že spoločnosť vydala nejaké kritériá pre top expertov, že čo by mali robiť. Opakujem, to nie je príkaz. Aj v angličtine to vyznenie bolo should, čiže mal by, nie must, musí. Ale pokiaľ top expert má dostať naviac top bonus, tak musí vykázať nejakú činnosť. Jedno, čo môžeme vypnúť spoločnosti, je to, že keď sa zaviedol tento systém vyplácania top bonusov, nedali sa hneď aj pravidlá. Ale už som zopakoval, alebo som hovoril, že tieto opatrenia nie je hasenie toho, že biznis nefunguje. Tieto opatrenia sú z pôročných skúseností, z histórie, že viacerí top experti, ja nehovorím, že práve top experti zo Slovenska alebo z Čiech, prestali vyvíjať osobnú aktivitu. To neznamená, že sieť nepracuje, že sieť sa nerozvíja, ale prestali vyvíjať osobnú aktivitu. Toto si prosím vás, berte tak, ako vám to hovorím, lebo čísla neklamú, štatistiky neklamú. A určite je dobré, že aj keď ten cieľ bol veľmi jasný, že tie bonusy sa budú vyplácať, aby sa tí ľudia, ktorí sú hore, ktorí majú pod sebou siete, ktorí majú školiť, učiť, trénovať a tak ďalej svoju sieť, aby boli motivovaní. No ako žiaľ Bohu. Takže ja sa tomu nechcem vracať, ja len chcem povedať, že z toho, čo v poslednom čase, za tie posledné 2 týždne, keď toto proste vyšlo od spoločnosti, som dostal veľa mailov, že spoločnosť tam nebude diktovať, ako mám pracovať, no bude, pokiaľ chcem zarábať a pokiaľ budem lojálny spoločnosti a pokiaľ budem robiť tie veci, ktoré mám robiť, no tak budem dostávať aj bonus, ale pokiaľ nebudem robiť a budem využívať bonusy na to, aby som si budoval iné biznisy, tak na to zabudnite od dnes. Musíte sa rozhodnúť. Nikomu sa neberie pozícia top experta, každý na nej ostáva. Viete, že u nás nie sú pre klientov povinné nákupy, nie sú potvrdzovania pozícií. Raz keď získate pozíciu, tak ste na nej doživotne. Takže toľko to k tejto téme. Ja by som, mám tu toľko papierov, nechcem si to pomiešať. Nebudem sa k týmto mailom vracať. Toto si vydiskutujeme, keď bude to stretnutie. Ale to, čo chcem povedať, aby už bolo jasné, prečo som bol v Minsku. Ešte predtým, aby sa rozumilo tomu pojmu konvertibility, tak som tu uviedol niektoré výňatky. Napríklad dlhové cenné papiere, vymeniteľné alebo konvertibilné na akcie emitenta, čiže ten, kto emituje, ktoré nie sú prijaté a tak ďalej. Čiže to sú cenné papiere alebo naše uzavreté akcie, ktoré sa budú vymieňať na akcie spoločnosti, čiže konvertovať. Že? Preto tá zmluva má aj nadpis, že zmluva o konvertibilnom úvere. Dlhové cenné papiere vymeniteľné alebo konvertibilné na akcie tretej strany alebo akcie emitenta alebo skupiny a tak ďalej. Finančné záväzky alebo nástroje vlastného imania vrátane prioritných akcie, ktoré sú konvertibilné na kmeňové akcie. Že tá konvertibilita stále znamená výmenu, zmenu. To, čo je napísané práve v tej zmluve. Preto som takéto pojmy sem dal.
Dokonca veľmi ľahko si zapamätáte a budete si to môcť ujasniť. Tá posledná veta tu, že podľa názoru EHSV boli príčinou spomenutej krízy a náhleho zvýšenia kotovaných cien, čiže to sú tovary, ktoré sú kotované na burze a iné činitele, predovšetkým v obdobie veľkého menového chaosu, ktoré vyústilo do vyhlásenia a zrušení konvertibility dolára v roku 71. To znamená, že zameniteľnosť dolára na zlato prestalo existovať. Čiže preto je tu takáto zmluva, že naše tieto uzavreté startupové akcie budú konvertabilné na akcie spoločnosti cez IPO, Initial Public Offering, pôjdeme na burzu. A toto spoločnosť ako Skyway Capital, First Skyway Invest Group, ako garant tohto garantuje. V prípade, keď sa investor rozhodne, tak po troch rokoch si môže pýtať späť svoju investíciu. To tiež máte napísané. Takže myslím si, že toľko to stačí z tohto bloku. Poďme sa trošku povenovať mimo iného aj tej mojej ceste do Minska. Ja si absolútne nemyslím to, čo ste mi niektorí písali, že je to absolútne nenormálne, že som neinformoval a že bez toho sa nedá pracovať, keď nemáte informácie. Ja som už párkrát povedal, že ja nie som každý deň na telefóne s pánom Vilickým, nedostávam osobitné informácie. Ja si tie informácie poskladám v prvom rade z toho, že sledujem moju osobnú stránku, kde je veľmi veľa informácií v slovenčine. Sledujem stránku rsv-skyway.com, ktorá je stránka holdingu a tam sú videá, veľmi veľa informácií. No pozerám napríklad webináre Alexa Sergeja, napíšem si poznámky, čo mu rozumiem a z týchto zdrojov poskladám a tak mám tie informácie. Ale samozrejme popri tom niečo študujem, čo to je blockchain, čo to je token, ako fungujú zúčtovacie systémy napríklad v týchto kryptomenách. Čiže snažím sa trošičku seba vzdelávať a nečakám, keď by niekto informácie dá. Viete, to je, lebo som dostal napríklad, idem rokovať s veľkými podnikateľmi a neviem, čo im mám povedať, nemám informácie. No, aké informácie? Však ten informačný tok funguje. Ako bez toho, aby vám Solar nepodal informácie, ja si myslím, že normálne môžete fungovať tak, ako ste fungovali doteraz. A dobre viete, že keď mám niečo nové, tak o tom informujem. Dobre viete, že za každým, keď tu máme konferenciu, tak sem príde minimálne jeden riaditeľ spoločnosti a máte možnosť sa pýtať, informuje vás. No ale na tej konferencii je potrebné byť. V prvom rade. Na webinároch je potrebné sa zúčastňovať. Na školeniach je potrebné sa zúčastňovať. Potom máte tie informácie, ktoré sú také globálnejšie a týkajú sa rozvoja firmy alebo tej aktuálnej situácie spoločnosti. Ale to, že je potrebné pracovať so sieťou, čo vlastne teraz spoločnosť chce, aby sa o tom reportovalo, takisto odo mňa. Ja tiež reportujem každý mesiac to, čo som urobil a čo idem urobiť budúci mesiac. Veľmi detailne. Ale tú prácu je potrebné urobiť v tej sieti, aby tá sieť sa rozvíjala, aby ľudia vedeli, čo majú urobiť, aby ľudia mali správne informácie, vedeli sa v tom sieťovom marketingu pohybovať. A to je vaša práca lídrov. Už myslím, nie pozície lídra, ale tých ľudí, ktorí už máte pod sebou zaregistrovaných ľudí. Prečo ste ich registrovali?
Keď ste ich zaregistrovali, tak ste povinní im odozdať informácie, ako funguje stránka, čo je potrebné robiť, jednotlivé postupy a tak ďalej. Naučiť sa tímovej práce, naučiť ich aj telefonovať. Keď ich to naučíte vy ako lídri, nebudeme sa musieť s tým zaoberať na konferencii. Keď ich naučíte vy, alebo zavediete systém, že čo je potrebné urobiť pred tým, ako vystúpite a máte webinár, tak nemusíme to školiť na konferencii. Takže to sú veci, ktoré tieto je potrebné s ľuďmi. O tomto je potrebné hovoriť. Preto sú potrebné stretávania sa. Preto je potrebné, aby každý z vás lídrov mal nejaký plán, týždenný plán na celý mesiac a podľa toho postupovať. Veľa informácií, ďakujem Juraj, je na stránke Skyway Capital Slovakia / Čech.com. Koľko som o tejto stránke rozprával? A my tam vidíme návštevnosť tejto stránky minimálna. A máte tam všetky informácie, ktoré potrebujete na váš biznis. Všetky. Slovenčina. Takže je to tiež studnica informácií, z ktorej môžete čerpať. Ja som nešiel do Minska, aby som sa s pánom Junickým rozprával, s prepáčením uvodzovkách teraz hovorím, o prkotinách, lebo jeden chce to, druhý chce to, tretí chce ono. Ja som tam bol a rokoval som s ním o troch veciach. Za prvé, možné investície z Európy na rozvoj spoločnosti, aby sa čím skôr dalo prejsť na ďalšiu etapu. A s týmto zhaslo. Možnosť investícií. Máme nejaké možnosti? Našli sme investorov, ktorí sú ochotní tam investovať do spoločnosti seriózne obnosy. A bol som to tam predjednať. Ale si myslím, že bez tejto informácie pracovať môžete. Druhá téma, o ktorej sme hovorili veľmi vážne, akým spôsobom vieme podporiť implementáciu kryptomeny. Tu by som sa trošku pristavil, lebo nie je jasné pre veľa klientov, čo ten proces vlastne obnáša. Som rád, že sledujete aj dianie sa na trhu s kryptomenami a poslali ste mi proste, že na burze je Skyway Coin a keď sa rozklikne, tak informácie idú dokonca, že má hodnotu $3. Čo to má znamenať? Prečo spoločnosť nereaguje? Prečo nám to nepovedali? Nie je potrebné školiť nič, je potrebné školiť vnútornú burzu, je potrebné školiť zavedenie kryptomeny. Ja vám poviem na rovinu, že nie je to potrebné školiť. A z veľmi jasného dôvodu. Táto kryptovaluta Skyway Coin, viete, že my sme vyšli ako iniciátori v spoločnosti, že tie podmienky vo svete sa tak zmenili, nakoľko v tých 15 etapách vôbec nebola zmienka o zavedení kryptovaluty niekedy. Lebo v roku 2014, keď sa robila celá stratégia startupu, nikto nepredpokladal, že vývoj sveta, vývoj finančnej sféry, ekonomika dospeje do takéhoto bodu, ako momentálne je, že je potrebné, že bude potrebné do budúcna ochrániť napríklad z nášho hľadiska naše investície. Tak sme začali hovoriť niekedy pred dvoma mesiacmi, aj keď ten celý proces začal už pred pol rokom, že zavedieme Skyway Coin. A rozpútal sa uragán, že nikto o tom nehovorí, nikto nevie, čo to bude, ako to bude,
No, my sme len začali o tom hovoriť a teraz vidíte výsledok. Teraz vidíte výsledok, že Skyway Coin sa objavil na burze. Pamätáte sa, keď som hovoril, že ten Viktor Uzlov, ktorý voľakedy bol spoločníkom pána Junického, že inicioval proces ICO, Initial Coin Offering. Že akoby ten prípravný proces a prechod Skyway Coinu na burzu. Teraz už sa to objavilo. To je ďalší z útokov. Napriek tomu, že viete, tam išiel súd. Pán Junický zažaloval Viktora Uzlova, že proste za tú jeho anti-skyvejackú prácu a zneužívanie loga a tak ďalej a všetko, že ten súd pán Junický vyhral. Že Viktor Uzlov nemá žiadny nárok na technológiu Skyway. Žiadny. To stanovil súd. A ten proces, kým nejaký coin, to je úplne jedno, či je to Bitcoin, či je to hociaký iný coin, keď prebehne ten proces ICO, Initial Coin Offering, keď sa dostane na burzu, to je dlhodobý proces. Dlhodobé, myslím, povedzme rok. Tam sú prípravné práce. Musí byť ten zúčtovací systém, blockchain, samozrejme decentralizovaný, tokeny a tak ďalej. Všetko musí byť pripravené zmluvne. Lenže oni zrejme zaplatili nemalé peniaze burze, tam, kde vyšli, aby to mohli urobiť. Lenže burza bude od nich žiadať zmluvy, kde idú peniaze investorov, do čoho investujú a tak ďalej. No a preto to, ja som hovoril, že ten náš coin bude mať iný názov. Keby sme ten názov teraz prezradili, tak vám garantujem, že možno do 2 týždňov je na burze. Čiže preto nežiadajte, aby sa všetko dopredu o všetkom informovalo. Pokiaľ nie je práca hotová, tak s tým nebudeme vychádzať. A pokiaľ budeme školiť, lebo školiť budeme, ale v uzavretom nejakom buď systéme, alebo formou konferencií, formou stretnutí sa. O všetkom sa dozviete, ale nerobte teraz hlavný nástroj vašej činnosti, vášho biznisu z toho, že potrebujete vedieť presne, kedy, ako, čo bude urobené. A to nepotrebujete. Vy len potrebujete podať informáciu, že spoločnosť Skyway, prvá na svete, urobí to, že bude vypustiť na burzu svoju kryptovalitu, ktorá bude podložená technológiou. To ešte nikto vo svete neurobí. Keby to bolo také jednoduché, cez internet sa to nedá urobiť. O tom, o čom hovoril pán Sibiriakov, keď tu bol. Cez internet môžem cez rôzne aplikácie, mobile, mnoho vecí urobiť. Ale bez transnetu nemôžem to doviesť do finálnej podoby. To je presne, o čom hovoríme už niekoľko mesiacov, že ten transnet s tou symbiózou systému zúčtovania, blockchainu, technológie, tou symbiózou, spojením, vie vec dotiahnuť dokonca, že napríklad tá káva, ktorú si objednám cez aplikáciu, tak mi tá sa doručí v tom Unibike-u počas mojej cesty, keď budete cestovať priamo pred vás. Že sa vám vyžehlená košeľa tam dostane. To sa nedá urobiť bez
bez Transnet Space, bez symbiózy, decentralizovaného blockchainu, toho zúčtovacieho systému a technológie. Pán Junický už koncom, už 2000, keď sa začal rok 2000, predstavil prototyp toho obslužného mini unibajku, by som povedal, ktorý cez optické vlákno, ktorý bude súčasťou každého adresného projektu. A ten bude obsluhovať. Ten bude chodiť po tej dráhe a do toho sa budú ládovať treba sa ako do chladničky, ja neviem, jablko, keď chcete šťavnaté jablko, ekologické, kde bude popísané, kedy bol ten strom zasadený, kedy zakvitol, kedy zarodil, kedy sa obralo to jablko, kedy sa dostalo tomu odberateľovi, cez aký obchod to ide, všetko tam bude v tom blockchaine popísané. Čiže toto je vec, ktorú my ideme robiť. No ale doteraz to žiadny blockchain, žiadny zúčtovací systém, ani Bitcoin, ani Ethereum, ani ďalšie coiny nedokážu. Tak my, lebo dostávam mail, že však mám kamaráta v Čechách, ktorý je expert na blockchain, on by nám vedel pomôcť, no nevedel. Nevedel. Lebo toto ešte nezrobil nikto. Toto ide spraviť Skyway. A preto tí inžinieri, konštruktéri tak srdnato a vehementne robia a pracujú, lebo vedia, čo z toho bude, vedia, čo vyrábajú do budúcnosti. A tento systém objednávania, čiže to je internet vecí, to ste boli na konferencii v Brne, tak Sergej o tom tam prvýkrát rozpráva. Že pán Junický o tom hovoril na začiatku roku 2000, že to bude súčasťou každého jedného adresného projektu. A že toto neurobil ešte nikto, lebo žiadna kryptomena nie je spojená s nejakou reálnou, hmatateľnou technológiou. To sú všetko virtuálne veci. Nechcem do toho zachádzať. Čiže o tomto sme hovorili, ako my môžeme k tomu prispieť, aby toto sa mohlo zrealizovať. To bola druhý okruh, o ktorom sme hovorili. Vy si myslíte, že keby sme teraz vyšli s informáciami von, ja vám garantujem, že to je okupírované do mesiaca. A čo keď niekto iný by sa s tým aj s našou technológiou, ktorú už určite kopírujú, vyšiel von. Čiže nechcíte také informácie, ktoré sa nemôžu dať. A ešte raz hovorím, nie každý vie, že Skyway má patenty, má certifikované veci. Viete, že teraz sa prijali certifikáty z Európskej únie, z Japonska, z Číny, že to je zapatentovaná tá technológia. Preto my už teraz môžeme ukazovať treba aj ten trojsekciový unibus. Alebo ako sa volá, jedno. Lebo to je už ochránené. Ale zatiaľ, kým nedokončíme ten náš zúčtovací systém, ten blockchain, pokiaľ to nemáme ochránené, no nemôžeme všetky informácie dať von. Ani ich neviem, ani ja. Takže nebudeme to školiť, ako ste mi niektorí písali, že nie je potrebné školiť ani to, že treba, nie. Vám stačí, aby ste klienta upozornil, aby ste ho namotivoval, že takáto vec sa ide robiť. A to isté sa týka vnútornej burzy. Prosím vás, keď teraz nezaktivizujete základňu, tak ako čo budete robiť na vnútornej burze? Keď nebudete mať čo ponúknuť, nebudete mať nič na výmenu, tak čo chcete na vnútornej burze? Vnútorná burza bude pre tých, ktorí napríklad nakúpili v 5. a 4. etape
s diskontom 1:1000, 1, ja neviem, ku 600, možno aj, čo ja som nakúpil ešte. Keď bude dobrá ponuka, tak možno z časti sa vzdám na tej vnútornej burze. Ale to je všetko. Spoločnosť slúbila, že dá možnosť vyplatiť nejakým ziskom tým ľuďom vklady, ktorí o to zažiadajú. Aj tým, ktorí kúpia teraz, ale s tým nezbohatne, nikto nezbohatne. Tá filozofia Skywayu nie je o tom, aby ona vracala tie peniaze, ktoré ste jej poskytli. Tá filozofia je, aby vám tie peniaze zúročila. A tie peniaze budú zúročené len tým, že začneme budovať adresné projekty. A tomu verte, že tých adresných projektov bude dosť, lenže každý projekt potrebuje prípravu. A som počúval Alexa na webinári niektoré aj rok, aj viac. Takže to sú na samozrejme tá tretia téma, o ktorej som rokoval s pánom Junickým, je tá ďalšia spolupráca so spoločnosťou a zriadenie centra Skyway na Slovensku. A viete, že ja som už o tom informoval, že dokonca v lani, keď tu bol pán Baburín s Alexom, so Sergejom, že sme boli vidieť proste ten priestor, kde by to mohlo byť zrealizované. Jednali sme, čo by sa to mohlo vyrábať. Samozrejme, kolajnice, podporné systémy, pajunické nábrehy, že pokiaľ budú adresné projekty, tak samozrejme môže na Unibike, Unibus. Ak ten výrobný závod bude tak vybavený, že to bude možné a tie technologické postupy budú certifikované a celý závod bude mať certifikát, prečo nie? Okrajovo sme sa dotkli aj iných nepodstatných vecí z tohto pohľadu. Čiže ja si myslím, že tieto informácie sú osožné, ale nie sú pre budovanie obchodu kľúčové. Je dobré o nich vedieť. Čiže možné investície, podpora implementácie kryptomeny a ďalšia možnosť spolupráce nás so spoločnosťou. A všetko ostatné proste príde v pravý čas. Verte tomu, že v spoločnosti sa robí veľa a my sme tiež prešli, tu ma vidíte hore na tejto plošine, kde je tá turbína, veterná, tie solárne panely, trošku ten obrazok je rozťahnutý. Ja som prvýkrát bol napríklad v múzeu, ja som celtaný a ja som si odfotil svoje meno. To je obrazok tiež z toho múzea. My sme sa tam smiali, že už pán Junický šetrí tak, že nemá na topánky. Bolo 5 stupňov. Ten človek 2 hodiny chodil s nami po ekotechnoparku Bosny. 2 hodiny po ekotechnoparku chodil Bosny. My sme v tom ekodome, ktorý vidíte v pozadí, my sme konzumovali rakov z tohto jazera, ktoré sú tu. My sme jedli jerťkovky, my sme jedli uhorky, papriku, všetko z ekotechnoparku. Keď sme sa prešli, boli ešte červené jahody. Bol koniec októbra. Táto druhá časť, tuto sa, to nie je vidieť, ale samozrejme, že nebol účet, dať sem všetky fotky, ale tam na tej pravej časti od tej vysokorýchlostnej dráhy sa buduje ten rodinný ekodom. Budúci rok to bude v dispozícii aj na odpredaj. A budujú sa, nakoľko sa dokúpilo 100 hektárov vedľa ekotechnoparku,
sa budujú také maštale pre ovce a tak. Čiže to eko naozaj bude mať ohromný význam do budúcna. Čiže toto všetko ide. Ešte by som sa trošku vrátil jednou vetou možno k tej implementácie kryptomeny. Pán Junický jednoznačne deklaroval a povedal, že investície na vytvorenie toho blockchainu a celého toho systému, aby to fungovalo, si musíme nájsť sami. On z jeho strany dáva, zo strany Skyway dáva technológiu. Takže to je dôležitý moment. On nechce z peňazí, ktoré investori posielajú, dať peniaze na... Lebo to nebolo v pláne. Nebolo v tých 15 etapách. Ale situácia nás prinútila k tomu, aby sme toto išli urobiť. Aj z toho hľadiska, že nevieme, čo sa udeje budúci rok na finančnom trhu, ekonomike a tak ďalej. Viem, aká tá situácia je. My budeme tiež radšej, keď to všetko okolo nás prehrmí. Potom budeme mať na výber, na ktorú burzu, ako na burzu, aké cene na burzu. A keby sme sa teraz ponáhľali niekde a potom tie vonkajšie vplyvy nás tiež prinútia k niečomu nepopulárnemu, neviem, rozriedeniu akcií a tak ďalej. Všetko je možné. Zatiaľ je dobré, kým nie sme s obchodovateľmi. Ešte jedna faktická poznámka, to, že tá kryptomena, tá samozrejme bude obchodovateľná, čiže to je burza kryptomien. To nemá nič spoločné s tou burzou, kde pôjde technológie. A pán Junický aj teraz deklaroval, keď sme tam v sobotu sedeli, alebo sa prechádzali, že na burzu má význam, keď sa vybudujú prvé adresné projekty, keď spoločnosť získa medzinárodné postavenie, čiže bude mať meno. A tá kapitalizácia, vlastne tá reálna kapitalizácia sa rozbehne tak, že tá reálna hodnota tých uzavretých startupových akcií sa približí k nominálnej hodnote. To je plán. Ale bez toho, aby sme my nezačali budovať, implementovať technológie, bez toho to nepôjde. Čiže sústreďme sa na túto stránku a to, že ako budeme robiť cez ten blockchain, ako si nakúpime ten náš Skyway coin a ako potom sa dostaneme k programom a k balíkom. Jedno je isté, že pokiaľ sa nám podarí toto všetko zrealizovať, všetky tieto iné faktúry a Visa karta, Mastercard a ostatné platobné systémy budú minulosťou. Ale aj to pán Junický hovoril, že tí klienti, ktorí podporia spoločnosť v tomto čase, respektíve od začiatku po 15. etapu, tak budú mať výhody aj investovaní do adresných lukratívnych projektov. A ja som vám na minulej prednáške, na minulom webinári ukazoval, že hodnocovanie len tým zmenou diskontu je teraz vyššie, ako bolo od napríklad 4. etapy po 10. etapu. Tam zhodnocovanie vychádzalo nejaké 19,5% a z 9. po 10. etapu to trvalo 6 mesiacov, tak myslím nejakých 22%. Takže samozrejme, že pokiaľ tie investície, ktoré sa očakávajú, prídu do spoločnosti, spoločnosť nemá problém na druhý, tretí deň prejsť na 11. etapu. Takže toľko to tej mojej návšteve. Ja viem, že viacerí z vás je sklamaní, ale nemôžem podať viac informácií. Nešli sme tam riešiť veci, platobné systémy a tieto ostatné záležitosti. Mimochodom, o týchto veciach, ktoré ste mi aj napísali, ktoré mám tu spísané,
Budem rokovať zajtra o 10:00 s manažmentom, čiže pevne verím, že podarí sa nám veľa vecí vyriešiť. Pevne verím, že pán generálny raditeľ Kudriašov mi dá odpovede na moje otázky. No a samozrejme, budem vás o tom informovať. Len prosím vás, tú prácu, ktorú je potrebné urobiť, je, jak dopadla páteční skúska s investori. Ja som nemal piatok skúsku s investorom. V piatok som bol na ministerstve zahraničných vecí, kde sme rokovali o projekte. Prisľúbil mi ten raditeľ tej sekcie, že sa stretnem s pánom Pellegrinim a predstavím mu projekt. Ja keď som sa v pondelok vrátil z Minska, utorok sme mali tlačovú konferenciu v Bratislave. Bolo tam zo pár novinárov, žiaľ nebol tam žiadny kandidát na župana, a popri tom každý sa oháňa, že vyrieši dopravu v Bratislave, lebo v Bratislave naozaj tá doprava je v zlom stave. Ale dali sme echo. Utorok idem na prezentáciu spoločnosti, ktorá zavádza normy na Slovensku, čiže na metrologický ústav, ktorý oslavuje 25. výročie. Pozvali ma tam na konferenciu, aby som odprednášal o projekte. Samozrejme, tá prednáška, ktorú ešte musím pripraviť, bude v duchu ako pomôcť Slovensku s touto technológiou a čo by meteorologický úrad mal urobiť, aby táto technológia bola zrealizovateľná. V stredu idem na prednášku Zväz slovenských vedecko-technických spoločností, ktorí ma tiež pozvali. Tam budú rôzne vedecké kapacity, takže dúfam, že ich zaujmem. A potom po obede, pred večerom, odlietam do Atén na Európsko-arabský summit, ktorý sa koná druhýkrát v Aténach, a vraciam sa v sobotu. Čiže každý deň mám naplánovaný, každý deň samozrejme robím menej spoločnosti a nie je to nič výnimočné. Ja naozaj mám každý deň naplánovanú prácu a napríklad hneď utorok, keď som sa vrátil z Bratislavy, tak ma pán Nordolach pozval na jeho prednášku, verejnú prednášku, kde som samozrejme kde odprednášal, bolo tam celkom slušný počet ľudí, kde som povedal tie veci, ktoré som tu hovoril, kde som ľudí namotivoval, kde som pomohol proste tým lídrom, ktorí sú tam, aby tí ľudia, ale bolo tam veľa nových ľudí, aby ten obchod sa viac rozbehol. A toto si myslím, že samozrejme, že robíme okolo Bratislavy. Hovorili som o tom, že s ekonomickou fakultou Vysokej školy ekonomickej začali sme celkom slubnú spoluprácu, že 5 študentských tímov momentálne pracuje na implementácii technológií spoločnosti Skyway v Bratislave. 6. decembra má byť taká verejná prezentácia na ekonomickej fakulte od rána. Takže tých aktivít je naozaj, naozaj veľa. A tie aktivity, ktoré robím ja, od tých vás stále informujem. Tie aktivity, ktoré sa robia v rámci spoločnosti Skyway, veľa aktivít, tak sa píše v newsletteroch.
je potrebné chodiť na jednotlivé stránky. Myslím, že už sa obnovila stránka aj slovenských videí, tá slovenská stránka na YouTube. Takže tie informácie je z čoho čerpať. Proste nie je možné čakať na to, že za každým vám niekto tie informácie prinesie. My sme napríklad hovorili aj o tom, že mali byť tie stredajšie webináre, bude o tom ináč zajtra reč, že budem ich robiť ja aj v stredu a rozdelím si ich nejak tak, že v stredu budem informovať o takýchto veciach, respektíve v nedeľu, to už úplne jedno, že jeden deň buď v stredu alebo v nedeľu bude riadna prezentácia pre nových členov, lebo to ako z toho dôvodu, že boli tie webináre v stredu v ruštine a vieme, že to nie je to isté, keď sa to hovorí v slovenčine, tak nemalo to taký účinok, ako sme očakávali, respektíve tie školenia ohľadne tej kryptomeny a vnútornej burzy budeme robiť iným spôsobom. Budeme robiť, ale vrátime sa aj k školeniu tých nových klientov, nových vašich ľudí, aby mali z prvej ruky informácie, aby vedeli, čo to Skyway je. Takže budú, opäť prejdeme na ten starý spôsob, ako to bolo v stredu, v nedeľu. Asi zase budem musieť samozrejme nájsť na to čas. Taká dôležitá informácia, ja sa chystám na konferenciu do Moskvy, ktorá sa bude konať 9. 10. decembra. A preto konferenciou 6. 7. 8. decembra je veľká medzinárodná výstava transportných technológií v Moskve tiež. Takže očakávajú sa, samozrejme bude tam pán Junický. A keď už osobne ide pán Junický na nejakú výstavu, tak tam sa očakávajú už aj podpísanie minimálne dohovorov o porozumení, minimálne nejakých predzmluv a zmluv. Budú tam samozrejme delegáti z mnohých tých gubernátov, gubernátori. Očakáva sa dokonca, že výstavu navštíví aj prezident Ruskej federácie. Je to veľmi dôležitá výstava, veľmi dôležitý moment, lebo príde práve k tomu, lebo v Rusku už veľa projekty sú predhovorené, predjednané. A práve na tej výstave by sa mali podpisovať zmluvy. Takže chystám sa tam, pevne verím, že sa mi to podarí. No a samozrejme, preto by som tam získal zase nové podnety, aj nové informácie. To, čo patrí k tým najnovším informáciám, veľa investorov sa objavuje v ekotechnoparku, finančných skupín, ktorí chcú exkluzivitu. To v nejakom štáte. Pán Junický jednoznačne povedal, že jedinú exkluzivitu má Rothook pre Austráliu. To bol prvý človek z tej sféry vyššej kasty, bývalý minister, ktorý pochopil, čo sa tou technológiou je. On dostal exkluzivitu. Čiže v Austrálii mimochodom veľmi úspešne prebieha certifikačný proces Austrálie, ten prvý pilotný projekt Adelaide sa začína realizovať. Takže žiadny, ako ten trend je, že nebudú sa rozdávať exkluzivity. Že nemusíme sa báť, že niekto príde, neviem odkiaľ a bude chcieť po Slovensku exkluzivitu alebo po Českú republiku, nič také sa
neudeje. Previedla sa po návšteve Jakarty, sa robila mimo iného aj konferencia cez Skype, pán Junický s ministrom dopravy. Opäť sa tam pôjde, nakoľko v Jakarte sa založila aj kancelária spoločnosti Skyway. A Skyway je začlenený do projektu 2000 zlatých dedín alebo 2000 zlatých miest, kde v týchto mestách budú vznikať projekty s našou technológiou. Vieme, že Indonézia je krajina mnohých ostrovov a vedeniu krajiny sa páči tento náš projekt, naša technológia. Dobre si uvedomujú, že tie ostrovy nie je možné postaviť iným spôsobom ako na druhej úrovni. Tam sa dohodlo aj na projekte, že 4,7 km dlhú trasu ako pilotný projekt sa vybuduje na jednej univerzite, nakoľko tá univerzita má nejak veľmi veľké záhrady a nejak splýva s mestským parkom. Takže tieto veci sú dojednané. No a samozrejme sme sa pýtali aj pána Junického aj to, že ako čo konkurencia. Aký má na to názor, tak jednoznačne povedal, že on by rád jednal s konkurenciou, ale zatiaľ nie je o čo. Žiadna konkurencia, akože úvodzovka konkurencia nepreukáza zatiaľ technológiu, funkčnú technológiu a tak ďalej. Takže keď sa objaví takýto niekto alebo taká nejaká spoločnosť, tak rád s nimi pán Junický sadne za jednací stôl. Čakalo sa napríklad aj so zverejňovaním fotografie na ten trojsekciovaný Unibus alebo Unicar, aby som bol presnejší. Nakoľko sa urobila certifikácia, urobil sa patent na to, čiže je ochránený. To je to správne slovo, že všetko musí byť ochránené. Všetko musí byť patentované pred tým, ako s tým vyjdete na verejnosť. Lebo ak to nie je tak, tak verte tomu, že za veľmi krátky čas sa to objaví aj niekde inde. Čiže už teraz môžeme ukazovať aj ten trojsekciovaný Unicar. Je to všetko v poriadku. Takže o tej synergii som rozprával. V pondelok, ako sme my už odchádzali, tak navštívili ekotechnopark veľkí ruskí investori, ktorí viacerí budú investovať veľmi slušné peniaze. Utorok zase tam bola arabská delegácia na najvyššej úrovni. Takže z tohto dôvodu nikdy nevieme, čo bude nasledujúci deň. Možno z toho zíde veľká zmluva, veľký kontrakt a situácia sa zmení okamžite radikálne. Čiže z tohto dôvodu naozaj nie je čo špekulovať, ale je potrebné si urobiť tú svoju prácu, svoje investície. Bola tam dokonca 1.11. ukrajinská delegácia, potom tam bol ten istý deň indický veľvyslanec. Takže vidíte napríklad, že veľa projektov vzniká, paralelne sa začínajú rozvíjať. To znamená, že sa pracovať na tých projektoch pre Áziu, inžinierských prác pribúda v ekotechnoparku, napríklad ten Unibot, o čom som hovoril, to je zase ten maličký Unibike, ktorý bude na tom vlákne sa prevádzkovať a prinesie nám tú kávu alebo tú pizzu. Na tom veľmi seriózne sa pracuje, takže
Ale samozrejme, to nebude brzdiť tie adresné projekty, ktoré sú naplánované. Bude súčasťou každého adresného projektu, to už som hovoril. Realizácia tohto projektu už Pajunický vydal ako pokyny. Takže 7. júla budúci rok sa tento systém ukáže prvýkrát verejnosti. To znamená, že v tej prednej stanici, kde je múzeum, sa bude dať cez nejakú aplikáciu, samozrejme cez náš komunikačný systém, objednať napríklad tá káva. Na tej ďalšej stanici 800 metrov ďalej, tam tú kávu, ten kávovar, ten robot pripraví a ten Unibot nám to prinesie do tej, kedy budú naše akcie obchodovateľné. No keď pôjdeme na burzu. Veľmi jednoduchá odpoveď. A kedy pôjdeme na burzu, o tom som hovorila v tom 15 minút. Čiže je veľmi dôležité vedieť, čo my vlastne teraz formulujeme spoločnosť. Je to ťažké si zapamätať, ale keď sa do toho zamyslíte, tak aká to je vlastne sieť? Je to transportná, energetická, komunikačná, informačná, sociálna i no a teraz som si to nezapísal. Finančná sieť cez Transnet. Čiže ešte raz, transportná, energetická, komunikačná, informačná, sociálna a finančná sieť. Toto celé bude prebiehať, táto komunikácia týchto transportu, energetiky, tej komunikácie, informácií, cez ten zúčtovací systém blockchain, cez tokeny. A toto bude súčasťou tej synergie s tým Transnet Place, tým miestom, kde toto všetko sa bude prevázať. Keď som počúval Alexa, tak jasne povedal, že sa aj bojí vypovedať, aká to bude kapitalizácia, keď sa toto celé spustí. Čiže o tomto je potrebné hovoriť. Je potrebné hovoriť o vízii. Je potrebné hovoriť, čo spoločnosť plánuje dopredu, lebo to uistí. Pravda je, pardon. To uistuje tých potenciálnych klientov, že je tu seriózne plánovanie, že je tu seriózna robota. Kdy bude pane Solár prechod na ďalšiu etapu? Hlas. Ako náhle bude dostatočne vysoká, alebo ako náhle budú investície v dostatočnej výške, tak sa prejde na ďalšiu etapu. Možno ten predpoklad, možno 2-3 týždne. Ale to berte len odo mňa ako moju súkromnú úvahu. Čiže to, čo som hovoril, že napriek tomu, že tých informácií je samozrejme dosť, len si je potrebné, to sme v tom múzeu s pánom Junickým, je si potrebné tie informácie nájsť, ale prosím vás, je potrebné sa zaoberať aj tým samoštúdiom. Na internete je veľmi veľa informácií o blockchainoch, o tokenoch, o kryptomenách, o systémoch, ako to pracuje. Je to potrebné pomaličky začať študovať. Nie je to ako náročné. Aby ste mali prehľad o tom, alebo aby ste mali šajnu o tom, do čoho vlastne ideme, aj keď náš systém nie je nikde ešte popísaný, lebo som hovoril, že tú finálnu vec, ktorá sa udeje, že dodanie aj toho tovaru cez nejakú aplikáciu, nie len objednanie a potom kuriér nám to donesie UPS-kou, ale aby to bolo aj vtedy, keď sedím v tom Unibike napríklad,
Ale je dobré si naštudovať tieto veci alebo mať trošku šajnu o tom, kde ten biznis je, ako to je, aby sme neboli potom tak prekvapení, ako som videl prekvapené tváre na letisku v Mínsku, kde nápisy odchodov a odletov a príletov sú v čínštine. Čiže vidíte aj napríklad na tomto príklade, že veľa vecí sa mení. A keď som videl, že sa rozširuje letisko v Mínsku, že tam čulí ruch vonku, tak som si domyslel, že no tak asi kto dali investície, kto financuje napríklad, to je len moja úvaha. Neviem, či to je presne tak, ale toto sa začalo diať pred mesiacom. Takže aby sme aj my neboli prekvapení, že niečo zanedbáme, niečo neurobíme, že nezainvestujeme, že nepripravíme svoj tím na prechod na ten vyšší level, na ten vyšší stupeň. Čiže existuje nejaká oficiálna informácia, prípadne tabulka ohľadne budúcich dividend, čo všetkého budú dividendy. No, tabulka určite neexistuje a výška budúcich dividend bude závisieť od toho, ako na tom spoločnosť bude. My, čo vieme, že 20% do zisku spoločnosti pôjde na vyplatenie dividend, to je súčasťou základnej zmluvy spoločnosti. Vyplácanie dividend sa pohybuje v rozmedzi 2 až 4 %. Takže keď hovoríme o tom, že aká by mala byť výška, tak to sa pohybuje vyplácanie dividend. Fotku moju a s pánom Junickým. Ja to prepošlem, túto prezentáciu, nie je problém. Kedy budú, pane Solár, prechod na ďalšiu etapu? Hovoril som, že pokiaľ investície naplňa tú výšku, ktorá je predpísaná, tak okamžite sa prechádza. Ešte vidím tu nejaké na tieto odpovede od Kudriašova do... Áno, odpovede, to, na čom sa zajtra dohodneme, alebo čo bude vyriešené, čo vyriešíme, všetko dám do nejakej správy a samozrejme, že pošlem do siete. Jak dopadla páteční skúska s investori, na to som hovoril. Ako si ťahnuť túto zmluvu, keď už som vyplatila splátku, teda nekupujem nový balík. Túto zmluvu si môžete stiahnuť, hocikedy ten proces nedokončíte. Budete mať vo svojej kancelárii, vo svojom office nedokončenú objednávku. Tu si potom môžete zrušiť. Že tú zmluvu si môžete tým, že kliknete na ten istý program, ktorý ste si už kúpila, tak budete tam mať tie údaje. Samozrejme, neviem zatiaľ odpovedať na tú otázku, čo s tými ľuďmi, napríklad, ktorí umreli a majú pokúpené z minulosti a tak ďalej, alebo majú prerušené splácanie. To budem zajtra riešiť s manažmentom a s pánom Kudriašovom, ale na skúšku si môžete vyskúšať hociktorý balík, aby sa vám tá zmluva ukázala, aby ste ju mohli stiahnuť. No. Myslím, že viac, kto konkrétne tam bude. Bude tam kvalitný tlmočník. Predpokladám, že sa Juraj pýta na konferencii. No na konferencii
budete konkrétne všetci vy, ktorí tam prídete. Pán Sergej Sibiriakov, pán Alex Suchodojev možno príde a takisto pokiaľ nakoľko pán Junický bude zase v Ázii v tom čase, ak nebude mať nejaké dôležité povinnosti pani Naďa Kosareva, jeho manželka, generálna riaditeľka holdingu, tak príde aj ona na konferenciu. Takže pokiaľ kdy bude, pane Solo, všetko, kdy budú naše akcie obchodovateľné. Na zdravie z Niderlandu, z Holandska. Ďakujem. Existuje nejaká oficiálna informácia, prípadne tabulka? Kto vám dá tabulku na budúce dividendy, keď neviete, nevieme ešte, kedy sa pôjde konkrétne na burzu, aká bude budúcoročná situácia, ako na tom spoločnosť bude. Prosím, dajte tam ešte, ďakujem za informáciu. Ako si stiahnuť tú zmluvu, keď už som zaplatila, myslím, že som povedal. Ako keby ste išli zaplatiť novú. Áno, Jožko, presne tak. Ako keby ste išli zaplatiť novú zmluvu, len nedotiahnete to do konca. Prerušíte to v tom momente, keď kliknete na ten konvertibilná pôžička, na ten text, ukáže sa vám zmluva, tu stiahnete a nejdete ďalej. A keď sa vám tá vaša objednávka objaví na vašej stránke, tak ju môžete zrušiť. Aké ideálne množstvo akcií, aby bolo vhodné investovať do adresných projektov? No, osobne si myslím, že to si každý sám musí pre seba povedať, aké je pre neho ideálne množstvo akcií. Ako pár 100 000 akciami. Ja keby som mal pár 100 000 akcií, tak určite počkám na burzu, lebo ak to naozaj bude tak, že na burzu sa pôjde s reálnou a nominálnou hodnotou 1 dolár, tak v tom momente mám v ruke niekoľko 100 000 dolárov. Rok na burze, podľa, samozrejme, robia sa všelijaké predpoklady, výpočty, prepočty, kalkulácie. Pokiaľ všetko pôjde podľa toho, pokiaľ sa vybuduje toľko adresných projektov, toľko kilometrov, ako sa predpokladá, tak zhruba po roku na burze tie už akcie obchodovateľne by mohli mať hodnotu od 3 do 7 dolárov, možno aj viac. Možno. Takže určite by som takto rozmýšľal, nemalo by nejaký, aspoň teraz podľa toho, čo viem, aké mám informácie, investovať nejaké maličké množstvo akcií do adresných projektov, ale pokiaľ mám viac, samozrejme, keď to bude dodatočná kapitalizácia tými adresnými projektmi, tak prečo nie? Jedna z KVS firmou HB Reavy s ohľadom toho projektu, čo majú riešenom tým systémom. Takto. Som v kontakte so spoločnosťou, aj sme si písali mail minulý týždeň predtým, ako som išiel do Minska. Haber Javis čaká, aby uznali, vláda uznala tento projekt ako výnimočný. Neviem, či sa presne vyjadrujem. Ale to znamená, že pokiaľ by takto vláda uznala tento projekt, tak HB Reavis malo iné možnosti, ako ten projekt presadiť. Zatiaľ toľko to. Kdy budú upravené kanceláře? No, myslíte osobné stránky? Myslím, že raz len budú, ale treba to, je to potrebné tak brať, akože sa tie stránky za každým o niečo doplňajú.
Ja som minule hovoril o tom projekte, ešte to tam stále nie je. Vidíte, ja si to napíšem. Dobre, že ste mi to pripomenuli. Ten nový program, o ktorom som hovoril, lebo už to tam malo byť. To, čo som spomínal na minulom webinári, že jeden mesiac to bude zdarma pre top expertov, 7 dní pre ostatných. Ale o tom tiež budem hovoriť, keď to tam naozaj konkrétne bude. Ja som hovoril aj o tom, že tie kancelárie postupne budú upravené ako taká stránka banky alebo tak, ale bude to všetko jednoduché, bude to len na kliky. O tom budeme hovoriť, keď sa to začne robiť. Mirko, myslím na tie certifikáty, sorry, zistím. Dobre? No, áno, Vierka. Ináč by sme hovorili s niektorými kandidátmi o dopravnom systéme, len no, dúfam, že budú múdrejší. Áno, terajších ponúk. Ja som hovoril, že zajtra tá zmluva sa týka terajších ponúk. Ja sa zajtra poinformujem, či by to bolo možné, samozrejme, pre tých ľudí, aby mali na to dedické konanie v ruke takéto niečo, že naozaj koľko zaplatili, za koľko, lebo nominálna hodnota je niečo iné. Také niekto má milión uzavretých startupových akcií v nominálnej hodnote $1, aby notár nepovedal, aha, to je $1 000 000, to je 860 000 eur a z toho platíte daň. Že? Lebo ja osobne si myslím, že ten certifikát by sa vôbec nemal objaviť v ruke notáru, nevie, čo s tým urobiť. A vy ho nepresvedčíte, že to nie je tak, čo je tam napísané. Takže preto potrebujeme toto ošetriť tak, aby ste ako dedič napríklad mal v ruke takúto zmluvu, či to už nejak cez spoločnosť, aby vám to spoločnosť urobila na základe tých predchádzajúcich nákupov toho človeka, ktorý napríklad v tomto prípade zomrel. Prečo treba riešiť konvertibilné zmluvy? Treba riešiť pri spúšťaní. Prečo treba riešiť konvertibilné zmluvy? Treba riešiť pri spúšťaní balíka. No áno, len ja som, táto možnosť nebola ešte minulý týždeň a objavili sa pri prevodoch vyšších čias. To, Jerko, oprav ma, keď sa prevádzali vyššie čiastky, tak banky pýtali od klientov, tak preto sa urobila táto konvertibilná zmluva. Bude na konferencii kvalitný tlmočník, na poslednej to bola hrôza. Juraj, ja si myslím, že na poslednej konferencii to bolo o mnoho lepšie ako inokedy. V Brne som ja prekladal. Nejak väčšia kritika neprišla. No my môžeme zabezpečiť profesionálnu tlmočníka, ale potom zmeníme stupne. Určite sa budeme snažiť, aby tam bol tlmočník, ktorý bude tak tlmočný, aby ste tomu porozumeli. Ferry, podľa tvojho podľamu, ako si ho uviedol, kedy by si mal najbližší termín, keď budeš v dispozícii u nás na Slovensku? No, dostedy som na Slovensku. Utorok končím v Bratislave. Okolo 1:00 je koniec tej konferencie. V stredu končím tiež o 1:00. Mám tam nejaké 3 hodiny ešte v Bratislave. Potom ten ďalší týždeň to už nebude také husté, takže mal by som byť na Slovensku vtedy. Nefunguje archív videí? Áno, to viem. Podarilo sa v Bratislave urobiť video z dronu na vizualizáciu z KV Bratislave. Zatiaľ sa nepodarilo, nakoľko tá spoločnosť, ktorá nám to mala urobiť, tak tu vykradli asi pred 3 týždňami. Ukradli im drony, ukradli im počítače. Ja som minulý týždeň sedel v Bratislave s inou spoločnosťou, ktorá nám to urobí.
Samozrejme, to vyžaduje povolenia, nakoľko dron nemôže len tak lietať po Bratislave. Chlapci mi prislúbili, že oni majú povolenie, že by sa urobila dronom tá ulica, ktorá vedie k mostu SMP, kde je UFO, Reštika, že by aj to tam bolo. Na druhú stranu Dunaja, že tam majú vybavené povolenie, ešte sa tomu musí vyjadriť nejaký úrad, ktorý sa zaoberá bezpečnosťou, nie je to ministerstvo vnútra. Keď sa nakrútia zábery, keď sa nakrúti video, potom je to potrebné ešte dať na schválenie, na udobrenie, že tam nie sú nafilmované nejaké, neviem, tajné budovy, alebo to, takýto je proste postup. Pevne verím, že do takého mesiaca ešte keď bude slniečko, lebo sme sa dohodli, že urobia jedno video do obeda, jedno video po obede, ale je na to potrebné mať slnečný deň. A určite zajtra budeme s týmito chlapcami hovoriť, že ako na tom sú s tými povoleniami a v krátkej dobe by to malo byť. Juraj, nejaká pani prekladala. No ja viem, že tá pani prekladala, tá je Ruska mimochodom. Za včerajšie konferencie vo Vielické pán Sibiriako niekoľkokrát vyzdvihol vynikajúcu prácu pána Solára, poukázal. Vidíte, ja to ani o tom neviem. Podiel Skype v Európe veľmi dobre sa to počúvalo. Aj v Polsku sa podiel Skype uchytil a potrebuje. Áno. Ako Nemecko minulý mesiac, to znamená, že nie v nové októbre, ale v septembri prvýkrát prekočilo 1 000 000, čiže Nemecko urobilo 1,2 milióna obrat. Určite proste v Poľsku, keď sa uchytí obchod, Poliaci tiež pôjdu veľmi rýchlo hore, pretože tam 40 miliónov ľudí, v Nemecku je myslím 80, ak si dobre pamätám zo Zemegule, zo zemepisu. Takže ako nečudovať, nemôžeme sa čudovať, že tieto krajiny budú robiť väčšie obraty ako Slovensko. Slovensko rok a pol držalo pri počte obyvateľov 5 miliónov a môžeme to byť radi, ale samozrejme ako z minulosti žiť nemôžeme, čiže preto je potrebné zintenzívniť prácu, preto je potrebné budovať tie siete, lebo ešte jedna taká pikantéria, pán Junický zase opäť zdôraznil, že ako tento projekt Skyway je pre neho ako, nepovedal to ako tréning, ale ako overenie si skutočnosti, či naozaj ten crowdfunding môže fungovať celosvetovo. A záver z toho je, že môže. Tak potom si dal odpoveď na vlastnú otázku a teraz si predstavte program Spaceway, čo ten kozmický program, kde my budeme môcť vstupovať so svojimi štruktúrami. Preto ako toto sa nekončí tým, že začnú z adresné projekty, že firma začne sa samofinancovať, lebo príde ten čas, keď z tých peňazí, ktoré prídu do spoločnosti už od tých investorov na tie adresné projekty, že firma nebude prinútená na túto formu financovania crowdfunding, ale sa začne proces samofinancovania. A čo bude so sieťami? Čo bude s nami? Aha. Začne projekt Spaceway. Preto je potrebné teraz proste vyvinúť tú iniciatívu, teraz do toho dať energiu, ešte dovtedy tým táto možnosť, aby sme vytvorili silné štruktúry, fungujúce štruktúry, aby sme rozvinuli tú spoluprácu. Ja sa nebránim, proste sadnime si tými kompetentnými lídrami v decembri. Žiaľ Bohu, nemám skorej čas. Môžeme stanoviť, proste očakávam návrhy, ten program spolupráce, ako, čo, kedy, kde, s kým a poďme do toho. V lete sa hovorilo o 17 projektoch do konca roku. Je to ešte platná informácia?
No, pokiaľ sa hovorí o 17 projektoch, o projektoch sa stále hovorí, veľa projektov je v prípravnej fáze. Predtým, ako sa začne budovať, a som hovoril, že niektoré projekty trvajú prípravy pol roka, niektoré 8 mesiacov, niektoré rok a niektoré aj dlhšie, závisí od náročnosti. Na tých projektoch sa určite robí, preto nejak konštrukčné kancelárie a tí projektanti nie sú teraz radi, keď im tam prinesieme nejaké video, že spravte mi tam vizualizáciu, lebo naozaj sú zahltení prácou. Pajunický teraz opäť berie, robí nábor na ďalších aj projektantov, aj konštruktérov, takže niečo robiť a na tých projektoch sa naozaj pracuje. Áno, bolo by dobré, aby sa hlavní lídri stretli v decembri a dohodlo sa, ako posunúť tento náš projekt ďalej. Určite, v každom prípade to urobíme. Takže, no, trošku sa to natiahlo. Ja vám dnes ďakujem za vašu trpezlivosť. Ďakujem, že ste sa zúčastnili tohto webinára. S niektorými z vás sa vidím zajtra v Bratislave o 18. Aruba Business Centre. Vrátim sa za ten budúci týždeň. V sobotu, určite nedeľu urobíme znovu takýto webinár, takže teším sa na vás. Ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, dobrú noc.